Takže práve sledujete posledný finálový zápas 16. ročníka súťaže Mistrov kategórií v sklade kečupu. Oproti sebe stojí poľský robot Pomidor 1.5, 1.5 a robot týmu Rob Ketchup z elektroelektrickej fakulty v Bratislave. To bolo ako všechno, no? Vidíte sami, že napriek tomu, že tie úlohy nevyzerajú na prvý pohľad zložito, tak skutočne naprogramovať spoľahlivého robota, ktorý dokáže tú situáciu alebo aj tú jednoduchú modelovú úlohu vyriešiť, nie je vôbec jednoduché. Keď k tomu pripočítame obmedzený rozpočet a obmedzený čas, ktorý majú súťažiace na prípravu, tak je to skutočne obdivuhodné, čo všetko dokážu. Ešte taká aj osobná skúsenosť, že na týchto súťažiach je veľký problém práve aj to, že tá súťaž sa odohráva inde, doma vám všetko funguje, ale toho robota musíte previesť v aute alebo proste nejakom dopravnom prostriedku sa odtrhne najnevhodnejší drôtik. Vidíte sami, že tie konštrukcie sú také dosť chatrné, takže tá spoľahlivosť veľmi často zohráva takú kritickú rolu práve v tom súťažení. Ale teraz v tom modréne sa darí skutočne výborne. Toto bol posledný kečup, porodcovia majú iba 12, že celkový počet, maximálne skóre je 12, viacej robot nemôže nazbierať. A tento je momentálne naprogramovaný tak, že viac ako 8 ani nebude hľadať, takže zápas skončil.